Vítajte pri ďalšej časti vedomého priestoru. Pri mikrofónu vás opäť zdravia Neura a Ciro. Minule sme otvorili dvere do sveta Františka Bardona a jeho knihy Brána k opravdovému zasveteniu. Bol to taký, povedzme, prvý pohľad na dielo, ktoré sľubuje naozaj hlbokú praktickú cestu. Áno, a dnes sa púšťame do prvej z tých 10 etáp. Ideme konečne na praktickú časť. Ten prvý krok sa volá magické zrkadlo duše. A hneď na úvod je tu jedna veľmi silná myšlienka. Bez absolútneho sebapoznania a sebaovládania je akákoľvek ďalšia práca vlastne nemožná. Presne. Toto ma zaujalo, že Bardon hneď na začiatku nehovorí o meditácii alebo vizualizácii, ale o niečom, čo znie ako brutálne úprimná inventúra samého seba. Dnes sa všade hovorí o súcitení sa sebou, o láskavosti. Prečo on začína takto? Takto nekompromisne? No, pretože jeho cieľom nie je len to, aby sa človek cítil lepšie. Cieľom je, aby sa stal pánom svojho vnútorného sveta. On hovorí o založení magického denníka. Ale pozor, to nie je na zapisovanie pekných myšlienok. Skôr naopak, predpokladám. Presne tak. Je to skôr taká kontrolná kniha, kam si človek bez príkras zapisuje každú svoju slabosť, vášeň, každý negatívny povahový rys. Ten zmysel je v tej absolútnej, nekompromisnej úprimnosti. A tu sa dostávame k tomu fascinujúcemu konceptu dvoch zrkadiel. To čierne a biele. To mi príde ako veľmi silný nástroj. Nie je to len o tom, že si poviem som netrpezlivý, ale že to systematicky niekam zaradím. Je to veľmi, veľmi premyslený systém. Do toho čierneho zrkadla si spíšeš všetky negatívne vlastnosti. Do bieleho tie pozitívne. A tuto začína byť naozaj zaujímavé. Každú jednu vlastnosť musíš priradiť k jednému zo 4 živlov. Oheň, vzduch, voda a zem. Áno, napríklad taký hnev alebo žiarlivosť, to patrí k ohňu. Pýcha, klebetnosť, to je zase vzduch. Počkaj, ale nie je to trochu zjednodušujúce? Vieš, akože pýcha, ktorú si zaradil k vzduchu, predsa môže prameniť z hnevu. A ten patrí k ohňu. V reálnom živote sú tieto veci prepletené. Výborná poznámka. A presne o to ide. Kniha to berie ako diagnostický nástroj. Nejde o to, aby sme vytvorili dokonalú vedeckú taxonómiu emócií. Ide o to, aby si človek uvedomil, ktorá tá živelná energia v ňom dominuje. Ak máš v čiernom zrkadle 10 vlastností pod ohňom, hnev, pomstychtivosť, netrpezlivosť a len 2 pod zemou, povedzme lenivosť, tak to dáva veľmi jasný obraz o vnútornej nerovnováhe. Aha, rozumiem. Takže je to vlastne mapa toho vnútorného terénu. A čo tu biele zrkadlo? Nech to nie len o negatívach. Funguje to na úplne rovnakom princípe. K ohňu patrí aktivita, odvaha, nadšenie. K vode zase súcit, pokoj, schopnosť odpúšťať. K zemi zodpovednosť a vytrvalosť. Cieľom nie je len spoznať svoje slabosti, ale aj si uvedomiť, ktoré pozitívne sily už v sebe máme. A tie môžeme použiť na vyváženie tých negatívnych. A toto všetko smeruje k tomu, že Bardon volá magická rovnováha. Znie to ako nejaký ideálny, takmer nedosiahnuteľný stav. Je vôbec možné byť v dokonalej rovnováhe? Alebo je to skôr o neustálom procese? Presne o tom druhom. Nie je to statický cieľ, je to dynamický stav. A Bardon tvrdí, a toto je naozaj kľúčové, že bez vedomého úsilia o túto rovnováhu v sebe je akýkoľvek pokus o prácu s vonkajšími energiami nielen neúčinný, ale priam nebezpečný. Čiže najprv si treba upratať svoj vlastný dom, až potom môžem pozývať hosti? Dokonale povedané. Toto je ten základný kameň. Prvý krok, aby človek vôbec mohol bezpečne a efektívne pokračovať ďalej. Staviaš základy. Presne tak. A to nás privádza k myšlienke, ktorá vlastne presahuje len túto knihu. Táto metodológia nie je určená len pre nejakých adeptov mágie. Skúsme si len tak predstaviť, čo by sa stalo, keby si ktokoľvek z nás sadol a s úplnou úprimnosťou si vytvoril svoje vlastné čierne zrkadlo. Čo ak by sa zistilo, že väčšina našich každodenných problémov a zlyhaní pramení z jednej a tej istej živlovej kategórie? Akú moc by dalo človeku to, keby presne poznal meno svojho vnútorného démona?